Papagaj, to je taká vďačná téma, o ktorej sa dá rozprávať. Pred Vianocami moja mama sa rozhodla, že našim vnúčatám, teda jej vnúčatám a našim deťom zoženie papagája po stromček. A naozaj zohnala a prišla s klietkou s papagájom rovno do pracovne môjho muža, tak tajne, a povedala: Ľubko, ukry toho tam papagája pred deťmi a prosím ťa, veď ťa to nebude otravovať. Ty si len pekne píš a občas sa len tak chvíľu pod chvíľu obzri na toho papagaja a povedz: Kristus Pán sa narodil, radujme sa. A zase: Kristus Pán sa narodil, radujme sa. A keď mu to budeš 2 týždne opakovať, tak ten papagaj sa to naučí. A naozaj prišiel štedrý deň, moja mama zase zobrala tú klietku, prikryla uterákom, zaniesla pod stromček, pod stromčekom uterák dala dolu, už sa dívala, že čo, ale papagaj bol ticho. A ona mu tak nadrážala: Kristus Pán sa narodil, radujme sa. Papagaj nič. Znova hovorí: Kristus Pán sa narodil. A vtedy sa ozval papagaj a povedal: Ožerme sa.